Prezident Václav Klaus bol na oslavách zvrchovanosti v Starej Bystrici. Ja mu chcem za to poďakovať. A na týchto oslavách bol veľmi presný, keď povedal, že na Slovensku sú súčasne dvaja českí prezidenti. Jeden, teda on, na oslavách deklarácie zvrchovanosti Slovenskej republiky a pokojného rozdelenia Československa. A druhý, ten súčasný, na protivládnom festivale politické piesne Pohoda v Trenčíne. Paradoxně v tento slavnostní den jsou na Slovensku dneska dva prezidenti. Jeden, ten současný, je v Trenčíně. Druhý, ten minulý, je ve Staré Bystrici. Já myslím, že tento rozdíl je velmi významný a v podstatě symbolický. To, co se událo před 34 lety, už je strašně dávno.